Mesto Bardejov zorganizovalo už 44. ročník Bardejovského jarmoku, ktorý odštartoval okresnou výstavou záhradkárov a Bardkontaktom v športovej hale. Jarmok bol oficiálne otvorený vyvesením tkáčskej vlajky ako symbolu tradičných remesiel, ktoré boli kedysi v Bardejove mimoriadne populárne. Po príhovore primátora mesta vystúpilo obľúbené zoskupenie Kandráčovci, ktorí vytvorili medzi návštevníkmi vynikajúcu atmosféru. Námestie ostalo rovnako preplnené a skvelo naladené aj počas vystúpenia štvrtkového headlinera programu Adama Ďuricu. Na jeho koncerte sa vybláznili tínedžerky, rovnako aj ostatné vekové kategórie. Štvrtkový program uzavrela svojim vystúpením prešovská kapela Papillon. Piatkový deň patril na pódiu na Radničnom námestí deťom z Boborlandu a mladým kapelám, ktoré sa predstavili počas celého dopoludnia až do večera na populárnom Bard Rocku. Hlavným hosťom piatkového programu bola populárna česká kapela Činasky. Sobota patrila vystúpeniam folklórnych súborov z celého okresu, podvečer odohrala svoj koncert domáca bluesová kapela Octopus. Bardejovčanov chvíľu zabával aj Rasto Piško, po ktorom nasledovala kapela Dixieland a rocková kapela až zo Slovinska. Poslední vystúpili počas sobotnejšieho programu bardejovský Liquid Error. Nedeľa sa rovnako ako sobota začala folklórnymi vystúpeniami, po ktorých nasledovali dievčatá z kapely Melody Hotelovej akadémie. Tie na pódiu vystriedala husľová show a koncert muzikálovej hudby v podaní virtuózy Di Praga. Kto je zvyknutý na to, že jarmok v nedeľu večer už končí, sa tento rok mohol presvedčiť o opaku, pretože práve v nedeľu večer bolo Bardejovské námestie naplnené azda najviac zo všetkých večerov, a to práve kvôli populárnej speváčke Kristíne. Tá odohrala približne hodinový koncert nabitý najznámejšími hitmi a rozospievala malých aj veľkých a dodala tak povestnú bodku za celým bardejovským jarmokom, ktorý bol mimoriadne populárny na kultúrny a sprievodný program. Pre deti bol okrem tradičných kolotočov pripravený v promenádnom parku aj detský jarmok, dospelí si zase pod stánkami pochutnávali na tradičných jarmočných špecialitách ako burčiak, trdelníky, langoše alebo grillované špeciality. Na jarmoku sa usídlili aj remeselníci, ktorí predávali svoje ručne robené produkty v tradičnej uličke remesiel pred budovou radnice. V priľahlých uličkách sa okrem toho dal vo vyše 500 stánkoch kúpiť tovar od výmyslu sveta. Mnohí návštevníci sa už teraz tešia na ďalší ročník jarmoku.